Tento film vám prinášajú Alex Grant, Súkromná stredná odborná škola ochrany osôb a majetku, Chemox, Kurila Budokan. Sensei znamená v japončine učiteľ a niekedy sa sensei oslovovali len ľudia, ktorí sa starali o ľudské životy. Boli to doktori a učitelia bojových umení. Volám sa Štefan Kurila a bojovým umeniam som sa začal venovať vo svojich 8 rokoch. Začal som sa venovať judu, ktoré bolo v tom čase jedno z najznámejších bojových umení. Začal som ho robiť kvôli sebaobrane, tak ako väčšina mojich rovesníkov, ale neskôr som tam chodil hlavne kvôli dobrým kamarátskym vzťahom, ktoré nám vydržali až dodnes. V roku 1989 som mal možnosť prvýkrát cvičiť bojové umenie Aikido a chytilo ma za srdce a odtedy sa mu venujem až dodnes. Mojím prvým učiteľom bol Rudolf Varsegi sensei. A vždy ma tlačil ísť dopredu a preto prirodzene som sa snažil ísť do Japonska a po 11 rokoch cvičenia Aikido sa mi to aj podarilo. Od tých čas sa snažím navštevovať Japonsko každý rok a je pre mňa veľkou cťou, že mám možnosť tam chodiť nielen ako žiak, ale aj ako učiteľ. A veľkou poctou pre mňa bolo, že som vyučoval aj priamo v dojo zakladateľa Aikido. Ma. Každé ráno vstávam 5:20. A 5:40, najskôr 5:50 vyrážam z domu na tréning. Takže je to pre mňa normálne. Ale som rád, že som sa takto rozhodol, pretože robím to, čo ma baví, čo ma naplňa. A myslím si, že obohacujem aj ďalších ľudí okolo seba. Keď som prvýkrát prišiel do Iwami, bol to pre mňa sen, ktorý som si myslel, že je nedosiahnuteľný. Ale môj prvý učiteľ mi povedal, ako môžeš takto rozmýšľať, pozri, ja som nemal rodičov, vyrastal som sám a dosiahol som to. Takže treba si dávať vysoké mety a človek ich dosiahne. Teraz už sem prichádzam ako prirodzene, ako domov. Všetko tu poznám, to, čo potrebujem poznať. Takže je to také ako návrat domov, návrat do miest, ktoré dobre poznáte, z ktorých máte veľa, veľa spomienok. A mal som to šťastie, že cvičil som tu priamo pod Morihirom Saito senseom, ktorý bol pre mňa najvyššou autoritou Aikido. Bol to človek, ktorý najdlhšie cvičil pod zakladateľom a bol to človek s veľkým Č. Also, you wanna be taping everything? Yes, no problem. Okay. I'm ready. I like Uchideshi. It's not fair because I'm not having any cosmetic thing on my face today. Yes. So no problem. It's no problem. You are still beautiful. Yes, I think so. Yes, give me a kiss. Už niekoľkokrát som už použil termín dojo. Pre nás Európanov to môžeme zjednodušiť, že je to telocvičňa. Avšak Japonci to berú ako hlbší zmysel, že dojo je miesto, kde nasledujete cestu toho daného bojového umenia. Veria, že aj neživé predmety si zaslúžia úctu, pretože aj vďaka tým neživým predmetom sa môžeme zlepšovať na svojej ceste.
tradičných dôžo v Japonsku sa pred tréningom aj po tréningu upratuje. Nejde len o hygienu, ale ide aj o psychohygienu. Ide o to, že pred tréningom sa očistím, očistím dožo, očistím svoju myseľ, aby som bol pripravený a naladený prijímať informáciu. Zároveň je to aktívna prosba o získavanie vedomostí. Na záver tréningu je to aktívne poďakovanie za to, že sa vám učiteľ venoval a že ste mali možnosť napredovať na svojej ceste. Zakladateľ Aikido bol veľmi nábožensky založený človek a veľa času trávil modlitbami. Súčasná najvyššia autorita tradičného Aikido, Hitohira Saito Sensei, sa snaží robiť Aikido presne tak, ako ho robil zakladateľ, a preto každé ráno tréning začína modlitbou. Chcem však upozorniť, že Aikido nie je žiadna sekta. Aikido cvičia kresťania, moslimovia, hinduisti. Aikido spája ľudí, nie ich rozdeľuje. Prínosom zakladateľa je to, že techniky so zbraňami využívajú presne tie isté pohybové vzorce ako techniky bez zbraní. To znamená, že keď my cvičíme so zbraňami, zlepšujeme aj tie techniky bez zbraní. Nihon ni wa ano hijou ni nihonjin toyu mono no kangaekata ga arimashite. Kore wa ippon no ki ni tatoereba ne ga atte 幹があって太い幹があって、そして枝があって、そして小枝の先に花が咲いたり実がなったりする。そう、一つの一本の大きな木を想定すれば、我々からすれば王先生の稽古は根であり幹である。そして枝葉がその枝葉は世界に広がっていっているわけだね。で、先に花が咲く。
ちょうど今日本は桜の花が満開の時ですけども、桜の花はまさにその形は日本人が大好きな形、一つの家族として一本の木を見れば、rozdiel medzi tréningom v Japonsku a v Európe spočíva hlavne v metodike výuky. V Japonsku sa musí viac snažiť žiak, aby niečo pochytil, vyslovene ukradol učiteľovi nejakú informáciu, čiže musí sa veľmi koncentrovať, veľmi snažiť, aby sa niekam dopracoval. A v Európe mám taký pocit, že viac sa učiteľ snaží, aby to žiak pochopil. Aikido をやって稽古していけば、だんだん日本の文化が好きになり、日本が好きになり、また日本と共通点も見出して自分の国も好きになる。どこの国の人も大体自分の国に誇りを持っていると思いますけども、さらにそれに日本の勉強をすることによって自国のこともさらに愛すことができるんじゃないかと思いますよ。ですから別に、よその国の人はね、合気道そんなにわからないということはないと思います。Tuto vidíme sochu zakladateľa Aikido Moriheja Uešibu, ktorý dal postaviť svätyňu Aikido. Počas jeho života sa v tej svätyni robili náboženské obrady, ale viedli sa tam aj tréningy a robili sa tam aj ukážky. A hneď za mnou vidíme dojo, telocvičňu, kde cvičil priamo zakladateľ, kde viedol tréningy od 46. roku až do svojej smrti. A za týmto pozemkom sa nachádza pozemok rodiny Saitovcov a tento pozemok daroval Morihirovi Saitovi senseovi priamo zakladateľ Aikido. Senseiありがとう。オフィシ先生のオフィシ、たすめ石木親子どもはオネオフィシだから。などオフィシもでどうぞ。大統領の近藤と申します。よろしくお願いします。大統領の歴史についてちょっと触れます。大統領は今から900年前に始まりまして、甲斐の武田家に代々流れております。武田家の末孫であります明治の時代に武田宗覚先生が大統領中興の祖ということで世に現れました。武田宗覚先生が門人を3万人と言われております。軍人とか警察官とか、教師とか、その当時裁判官ですとかですね、大変位の高い方々に大統領を教えました。
その中で、文人がたくさん出たんですが、有名な文人の中には上柴盛平先生ですとか佐川先生ですとか堀川幸太郎先生ですとか吉田幸太郎、それから、久拓磨先生ですとか、多くの有名な今の合気道に影響を与えている先生方が出ております。It's okay? This is two techniques. It's okay? はい、先生。柔術 and 合気柔術 different. It's okay? Very easy. And once more, 手法投げ。手法投げ is a 柔術 and 合気柔術. First is a 柔術. 柔術 is a power. Hey.Next, Aiki Jiu-Jitsu. Hey. Kondo Sensei je najvyššia autorita a dedič bojového umenia Daitoryu Aiki Jujutsu. Je to prastaré bojové umenie samurajov, ktoré bolo stáročia utajované a mohli ho cvičiť len samuraji z rodu Takedovcov. No power, because you teaching ladies. Ladies, women and women. Women, ladies, you are student, maybe you are power. Cannot. But this technique is easy. The Aiki, this straight. I'm no power. No power. ステファン先生は大変ユニークで大変素敵な先生ですけども。私先ほども触れましたように、私たちの武道とやはりヨーロッパの環境の違いだと思います。ヨーロッパにおいてはステファン先生の技はそれはそれでいいと思いますが、日本においてはですね、茶道においてもわびさびという言葉がございます。やはりその静と動、静かなるのと動いているもの、激しいものと静と動、この違いがですね、もう少しこう理解されてくると、もっともっと大きく素晴らしいものになるんではないかなというふうに思っております。This is a This is a push button. Yeah. It's okay? Yeah. Okay. Once more. Okay. Yes. I teach. Let's try. Once more.Okay, stop. Okay. Touch is my elbow. Inside, Hi. Inside. Hi. Hi, sensei. My body is up. This elbow position, this line, this line. Hi, hi, hi. This line, one line. It's okay? Do you understand? Hi, one line. Hi. Arigatou gozaimashita. Touch is on the touch. Yeah, more inside.Your body is a... standing only. Určite je na mieste otázka, prečo tak dlho utajované bojové umenie sa v súčasnosti dostáva medzi ľudí a dokonca aj mimo Japonska. V slabej chvíľke mi Kondo sensei prezradil,
že musel podpísať, že techniky Daitoryu Aikiju Jutsu nikdy nebude učiť ďalej, ale pred pár rokmi mal vážnu srdcovú príhodu a rozhodol sa, že by bola škoda, aby s jeho odchodom zaniklo aj toto bojové umenie. ステファン・クリラ先生ですね。スロバキア共和国ってそれで先生は1978年から武道をいろいろ開始して、合気道が一番長くて、今岩間流っていう流派の、上島森平って合気道の会社いますよね。そこの直弟子だった斉藤先生っていうのがいて、そこの系列の、6段持ってて、あと大東流とかですね、あと柔道も講道家の柔道5段持っておられます。あとスペツナーズってありますね、ソ連の昔の特殊部隊のその技術のシステマのようなものをかなり練習されたりとか、まあ、とにかく護身術にはすごく詳しい方で、私もスロバキアでちょっと3年間仕事で行ってたんですけど、あそこで習ってました。はい、ということで、あと誰かがお金欲しいっていうだけで、別にまあ殺すつもりはなくて、その、ガンを見せて脅すというようなシチュエーションだそうです。First strategy, don't show. I know. Come on, no. Please, no. My hands go the shortest way to gun. Yes. Not like this, because it's the same like from this. Yes. Please, don't. Here is my money. Here is my money. One moment. Second, and attack or throw. あんまり上に上げすぎないってことですね。遠くなっちゃうっていうのが。One. My body have to go out from this line. It's one point, and second point, the same time, I use my hands. Yes? This is no good. Yeah. I go like here. Catch. And 180 degrees. Aké je to učiť Japoncov? Je to také, ako keď prídete do akéhokoľvek iného dóža, kde cvičia iné bojové umenie. Na začiatku sú ľudia zachmúrení, každý je hrdý na to, čo on robí, a všetko ostatné nie je také dobré. Taký istý som bola ja a niekedy aj som. Ale počase, po pár minútach, sa všetci roztopili a prijímali informáciu tak, ako som sa im snažil podať. Do you have questions? It's very easy. Very easy. You see, if this camera there is not good, you have to turn. This is from Sistema. 日本は多分先生にもよると思うんですけども、結構シリアスにクラスは進行すると思うんですね。なのでとても先生が面白くて、ユニークというかで、びっくりしました。とてもすごく良かったと思います。私もインストラクターとして勉強になりました。いろんな格闘技の5段とか6段とかすごく偉い方なので、もうすごくシリアスなアトモスフィアになると思ったんですけども、ものすごく面白くて楽しく授業を進めてくださって、楽しかったので良かったと思います。This is
Yusuke. Yeah. You go here. Is more possibilities how I can block this. Yes. I can block directly. Yes. Sorry. Okay, I show softly. I can just redirect his hand. If I don't want to be too strong block, I can do soft block. I have many possibilities what I can do. Okay, we show very easy, because he can be really strong, and I don't want to try to stop him. He go attack. Okay, cut. And the same time. I use his energy. This is from Aikido. Okay, 大丈夫? 大丈夫. Right. Thank you. ものすごく痛かったです。 もう僕 強いんですけど、僕はほとんど全然痛くないんですけど、先生のこれとかこれとかこれとか、もうここ30年くらいで一番痛かったです。Sorry. Okay, you can check my knee after. Okrem tradičného aikido, čo je moja srdcovka, sa venujem aj iným bojovým umeniam, pretože človek, keď chce byť naozaj dobrý, tak musí byť trochu interdisciplinárny. A v momente, keď máte pocit, že ste na vrchole, že ste super, už môžete ísť z toho vrchola len dole. Preto stále hľadám nové a nové odpovede, nové bojové umenia, nové metodiky tréningov. Vďaka bojovým umeniam a vďaka mojej zvedavosti a chuti napredovania som precestoval veľa krajín, stretol som veľa zaujímavých ľudí a veľa vynikajúcich učiteľov. Mojou snahou je priblížiť sa k týmto učiteľom a vedieť vždy svojim žiakom odpovedať férovo a tak, aby im to pomohlo v ich živote. Toto je moja cesta. Tento film vám prinášajú Alex Grant, súkromná stredná odborná škola ochrany osôb a majetku, Chemox, Kurila Budokan.